Aj na ostatnom mestskom zastupiteľstve ste prerokovávali v podstate budovu, starú budovu škôlky v Žarnovickej hute, ktorá by sa mala v nejakých následných obdobiach prerobiť postupne na prvom rade byty, bytové jednotky a plus tam teda nejaká tá spoločenská miestnosť. Takže o čo pôjde, koľko toho tam bude, pre koho to bude, koho to bude na konci, ako tá stavba, myslím, kto to bude vlastniť a kedy to bude zrealizované? No. Veľa otázok, ja viem, no. Ale tak postupne. Ale celé je to vlastne so základným takým nejakým motivom, že táto stavba nie je v dobrom stave. Jednoducho už si vyžaduje určité finančné prostriedky, ktoré treba na opravu toho strešného krytu. To je jedna vec. A druhá vec, tá stavba nie je v dobrom technickom stave, aj čo sa týka zlínajúcej vlhkosti. To sú fakt také základné nejaké kritériá, ktoré nás donútili, alebo teda fakty, ktoré nás donútili, ako ďalej s touto nehnuteľnosťou. No a mne sa zdala najlepšie riešenie zrekonštruovať túto stavbu tak, aby mohla byť využívaná celá stavba, nie len časť tej stavby, ako teraz momentálne to je. S tým ostatným priestorom naložiť nejak zmysluplne, ktorý mimo tých občanov, ktorí využívajú, alebo teda mimo občanov tejto mestskej časti, ktorí využívajú ten priestor, kde sa stretávajú pri rôznych príležitostiach. No a tam potom sme našli také riešenie, alebo ten návrh bol zrekonštruovať to, pretože zrekonštruovať tento objekt, alebo teda ostatné časti toho objektu, s tým, že by sa to využívalo ako byty pre mladých ľudí a mladé rodiny. To znamená, že my momentálne znovu registrujeme ďalších žiadateľov na nájomné byty a pripravujeme niektoré varianty, ako zabezpečiť týchto žiadateľov. Je to buď výstavbu nového bytového domu, aj ten už teda hľadáme priestor na to, aby mohol byť zrealizovaný takýto projekt. A samozrejme, že tento objekt by sme využili na tiež tieto nájomné byty. Je tam zatiaľ zámer projektanta, ktorého sme oslovili, ktorý pripravil nejaké variantné riešenie a zhruba je na svete taký zámer, kde by bol zabezpečený priestor pre obyvateľov tejto mestskej časti na tú činnosť, ako doteraz využívajú. To znamená, jedna časť toho objektu by sa zachovala aj s tým charakterom využitia a dá sa povedať asi 75% toho objektu, možno, no skôr 80% toho objektu by už bolo zrekonštruovaných na nájomné byty. No. Koľko tých bytov? Tých bytov v tomto návrhu je celkové 10 bytových jednotiek, z toho sú 4 garzonky a 6 dvojizbových bytov. A viete mi zhruba povedať tú rozlohu, o akej tých bytov a tých garzoniek sa jedná? Tie garzonky... Či to bude niečo maličké, alebo tie byty? Tie garzonky podľa takejto štúdie, ktoré by tam navrhoval ten projektant, tie garzonky sa pohybujú niekde na úrovni 32 štvorcov obytnej plochy a to sú dve, potom sú ešte ďalšie dve, ja som spomínal, že sú celkové 4 a ďalšie dve sú vo výmere 34 aj nejaké metre štvorcové. Hej. To znamená, že celkové teda
by mali byť 4 tie garzónky, zhruba do tých 32 metrov a 34 aj nejaké centimetre štvorcové a potom by mali byť dvojizbové byty. A tie dvojizbové byty tiež sú rozdelené, sú také dva menšie dvojizbové byty, ktoré tam navrhuje a potom sú 4 väčšie 50 štvorcov dvojizbové byty. Takže takto by mali vyzerať tie byty, čo sa týka rozlohy, počtu a aj charakteru tých bytových jednotiek. Čo sa týka vybavenia? Vybavenie, malo by to byť štandardné vybavenie, tak ako máme aj posledné nájomné byty, ktoré sa dali do užívania. S tým, že je tam veľmi dobre vyriešené priestorové využitie celého toho areálu tej bývalej materskej škôlky. To znamená, že je tam projektantu navrhovaná časť, kde by teda bola zabezpečená statická doprava, motorové vozidla tých nájomníkov, kde by mali priestor na odstavenie motorových vozidiel. Samozrejme, akým spôsobom by bolo riešené technické napojenie tejto stavby na inžinierské siete. No a samozrejme aj taký priestor je tam riešený, ktorý by mal byť taký, skôr by som povedal, na využívanie voľného času pre týchto nájomníkov, eventuálne ich deti. To znamená, že také nejaké relaxačné zázemie v tej zadnej časti tohto objektu. A čo sa týka sieti alebo teda tohoto vybavenia, kúrenia, ako je tam, teda bude riešené nejakou spoločnou kotolňou alebo je tam plynom a nejaké teda individuálne gamatky alebo teda... Áno, projektant tam navrhuje samozrejme, že základné vykurovacie médium ako plyn, pretože toto médium je tam dostupné, čo sa týka technického riešenia. No a čo sa týka samotného napojenia na vodovodnú sieť, takisto je to tam možné. To znamená, že bolo by to napojené z verejného vodovodu. Vodovodný rad by sa predložil až samotnému objektu. Čo sa týka ďalších technických sietí, odkanalizovanie vôd by tam bolo riešené čističkou, vlastnou čističkou odpadových vôd, s tým, že teda je v blízkosti aj recipient, do ktorého by tieto prečistené vody mohli byť odvádzané. Takže toto je vlastne zhruba základ, ako by to malo vyzerať. A teraz kedy a kto to bude realizovať a kto sa tam bude môcť v úvodzovkách nasťahovať? No, zámer je taký, pretože my, keď sme oslovili projektanta, tak samozrejme, že tento projektant úzko spolupracuje s niektorými stavebnými firmami. A vzhľadom na to, že tento zámer projekčný na využitie tohto objektu sa veľmi zapáčil firme, ktorá už požiadala o odkúpenie tejto nehnuteľnosti s tým, že teda by to zrekonštruovala na byty. Samozrejme, že niektoré veci technicky sa tam dotiahnu úplne do detailov, tak aby táto rekonštrukcia mohla prebehnúť. A samozrejme, že my by sme to potom od firmy odkúpili, pokiaľ by to bolo zrealizované podľa predstav alebo kritérií pre túto nehnuteľnosť, pre byty aj ten spoločný priestor, tak ako mesto má predstavu. Štandardný spôsob alebo postup je taký, že zastupiteľstvo vždy, pokiaľ sa stotožní s návrhom tej firmy, vždy si stanoví alebo určí komisiu, ktorá sa zaoberá, alebo teda má počas výstavby poslanie také, že je to vlastne poradný orgán zastupiteľstva, kde sa pravidelne schádza s firmou, s ktorou je uzavretá budúca zmluva na tzv. Tých kontrolných dňoch, či stavba sa realizuje tak, ako bola predstava mesta. A samozrejme, že potom teda ako poradný orgán bude odporúčiť zastupiteľstvu takúto nehnuteľnosť vo finále prevziať a odkúpiť. Takže v 2016, pokiaľ by neboli problémy, v roku 2016 a budúci rok si viem predstaviť, že by prebiehala táto, keď nebudú nejaké zvláštne dôvody alebo také by som bola nečakané dôvody, prečo by sa nemohla zrealizovať takáto rekonštrukcia. Pri stavbách a prestavbách je to dosť časté.
Ale pokiaľ by fakt takéto problémy nenastali, tak rok 2016 by bola realizácia tejto rekonštrukcie, rok 2017 predpokladám, že by to mesto mohlo prevziať do majetku, keď to bude v takej kvalite a v takom rozsahu, ako to mesto potrebuje pre či už svojich obyvateľov ako nájomné byty, alebo aj ten priestor, ktorý bude tam slúžiť pre obyvateľov obce, alebo tá mestskej časti Žarnovická Huta. Vy ste povedali na začiatku, že máte tu nejaké teda žiadosti na bývanie. Máte žiadosti aj do tejto lokality, alebo inak opačne sa spýtam, naplníte to? Nebojíte sa, že, lebo predsa je to okrajová časť, dokonca dalo by sa povedať úplne mimo separé, ak to tak zoberieme, mesta ako takého, že či nebudete mať problémy tam niekoho v úvodzovkách dostať nakoniec? Nemyslím si, že by bol taký problém, pretože skutočne, tak ako je navrhovaná táto rekonštrukcia, aj s tým, ako sa zabezpečí celý ten priestor na to žitie a bývanie, tak si myslím, že nebude problém obsadiť tieto byty. A pokiaľ by sa to týkalo priamo zamestnancov firiem, ktoré sú etablované v hornej časti, tak myslím si, že títo majú od tejto nehnuteľnosti, alebo teda od tohto bytu to majú do tých firiem zhruba nejakých 300 metrov, takže myslím si, že taktiež by nebol nejaký dôvod, prečo tí ľudia by nemali mať záujem o využitie týchto bytov. Dobre, ešte sa dotkneme, keď ste to spomenuli, že pripravujete aj tu niekde, teda v Intraviláne, tiež nejakú investíciu v tomto zmysle, teda ďalší bytový dom. Viete mi povedať už niečo aj bližšie, že kde a kedy by ste to? Je to no samozrejme, že nechceme sa púšťať, lebo ja aspoň nemám predstavu, že by sme tak rýchle postupovali vo výstavbe nájomných bytov, aby skutočne sme nestávali toľko bytov, aby sme ich nestávali do rezervy, pretože za tie byty sa automaticky platí do štátneho fondu rozvoja bývania, pretože časť je krytá úvermi. To znamená, že tieto odovzdané byty, alebo respektíve dostávané byty je potrebné hneď, aby boli obsadené užívateľmi. Tak preto hovorím, že nechceme stavať do zásoby byty, ale tak, ako nám ten reálny život takúto potrebu ukazuje. To znamená, ako sa nám zbierajú tie žiadosti, viete veľmi dobre, alebo všetci aj diváci vašej televízie vedia veľmi dobre, že budú sa ďalšie výrobné kapacity firiem, ktoré sú etablované v Žarnovici a znovu budú vytvárané nové pracovné miesta. Už na túto tému sme sa bali niekoľkokrát naspäť. To znamená, že potenciálny záujem ďalších zamestnancov o takýto typ bývania určite bude, pretože aj v posledných bytoch, alebo teda posledné byty, ktoré sme odovzdávali, tak tiež bolo množstvo žiadateľov, ktorí neboli obyvateľmi Žarnovice a prišli do Žarnovice za prácou a samozrejme, že snažili sa získať aj nejaké bývanie. To znamená, že potreba tých bytov po dokončovaní tých investícií na rozšírenie výrob bude vzrastať. To znamená, že my sa musíme na to pripraviť. V súčasnej dobe by to bolo budúcný rok zhruba 10 nájomných bytov a moja predstava je, že v roku 2018 by sme zrealizovali minimálne aspoň takých 20 bytových jednotiek, ale uvidíme, možno, že aj viac. Možno, že aj viac a dáva nám na to priestor ešte aj starý územný plán, respektíve ten, ktorý je teraz platný. Máme ešte jedno miesto vytipované v existujúcej časti sídlisko je na jeden bytový dom. Kde? No, je to v tej časti, ako sú posledné výškové byty smerom k cintorínu. A je tam priestor pre tie hromadné garáže, tak vlastne na uzavretie toho celého priestoru medzi tými poslednými dvomi výškovými a existujúcim bytovým domom je tam ešte priestor smerom k garážam, kde je v územnom pláne. Lúčke, áno, na tej lúčke, kde je presne určené miesto na výstavbu bytového domu. Takže toto je to posledné miesto. A samozrejme, že mimo iné aj v roku 2016 musíme otvoriť územný plán. To znamená, že v budúcom roku budeme musieť aj z tohto dôvodu
otvoriť územný plán mesta, tak aby sme znovu zadefinovali na ďalšie roky dopredu, ako by táto aglomerácia sa mala rozrastať, alebo respektíve ako využiť existujúce zastávané územie, eventuálne rozšíriť zastávané územie. Takže v roku 2016 otvoríme územný plán. V 2016, čo sa týka bytov, by sme mali zrealizovať výstavbu týchto, respektíve tá firma, ktorá dúfam, že to zrealizuje, a 2017 ďalšie byty. A už od roku 2018 by sme mali mať platný nový územný plán a ďalšia výstavba by mohla pokračovať podľa nového územného plánu.